vraví, že ak sa dobre nevyspíš, už to nikdy nedospíš. Aj keby si chrápal 3 dní. A ja to isté vravím o učení. Ja viem. Radšej poďme, aby nám tie poklady neodviezli. A kam ju dáš? Na stavenisku je miesta. Každý deň sa na nej môžem hojdať. Idete odtiaľ, fagani! Ide na nás. No a čo? Čo to tu robíte? Kradnete? Tak vy tu kradnete, chuligáni akýsi. Vedí do staré haraburdie, ujo. Ja vám dám haraburdie. Ty si ale baba. Všetko si tam nechal. A čo vlastne hľadáš? Ty to nevieš? To nesiete do zberu? Toto? Blázniš? Možno mi neuveríš, Jožo. Ale z tohto pokladu urobím fantastický terénny stroj. Veď ti chýba polovica vecí. No a? Železná nedeľa je až zajtra. Dneska večer a zajtra skoro ráno prejdeme celé mesto. Dáme dokopy aj 4 stroje. Pôjdeš s nami, Jožo? Na čo ti bude nejaký poskladaný hrdzavý krám? Veď si povedal, že ti tatko kúpi exkluzívny bicykel. Za vysvedčenie. Kúpil by mi. Vôbec som nekecal. Ale tatko si dal nesplniteľnú podmienku. Žiadnu trojku. Zvonček tu nie je, ale dáme si ho tam. Napíš zvonček. Stlač to. Predná brzda. Tiež nemáme, ale ju nepíš. Aj bez prednej brzdy sa dá jazdiť. A toto, neviem, ako sa to volá. Gabina, nakresli to. Ale presne. Martin, keď ten bicykel poskladáš... Žiaden bicykel, ale terénny stroj, ktorý neposkladám, ale zostrojím. Tak zostrojíš. Zvezieš ma? Veď som povedal, že to nebude môj stroj, ale náš stroj. My tu hľadáme ako blázni a ty sa hráš ako princezna. Na čo? Martin, našiel si? Nič. Martin, našiel som kus motora. Martin! Ďalší. Poďme ďalší. Čo na to povieš? Dobre. Na. Veď nezvoní. Ukáž.
čo si to staviate? Perpétuum mobile? Čože? No, vieš, to je taký stroj... Bolí. Nie. Ktorý sa neustále krúti. Hej, a ešte by sme potrebovali šrofiky. Tuto a tuto. Dobre, že sme sem prišli. Tak gotovo. Ďakujeme, Ďakujeme. detko. Ešte ho obuď a budeme jazdiť. Na a utekaj. Už to bude. Niekto by mal mať slávnostnú reč. Prečo? Keď je slávnosť. Aj tak vám tá kára nebude jazdiť. Závidíš? Jasné. Nechce nám pomáhať a teraz závidí. Už to ide, už to ide. Aj tak to nerobil sám. Dedo zajkom zváral kostru a riadidlá. Tak, kto sa prvý zezie? Ja. Počkaj. Samozrejme, že ty. To bol tvoj nápad. Ty si hlavný konštruktér. Keď teda myslíte? Myslíš, že to pôjde? Buď kľudný. Večer sme s Martinom urobili generálku. Prečo sa nezhodíme pred špionmi? Kde? Nemyslíš si, že sa zväzieš? Ty špion. To si ani nemyslím. Nechcem si polamať kostru. Stalo sa ti niečo, Martin? To je koniec. Ale čo? No jasné, to som si mohol myslieť. Mal sa volať zberné suroviny, alebo si to odnesiete sami? Toto priniesol. Ešte raz sa pýtam, kto to má na svedomí, že tu prasklo. Tak to vyzerá, keď nosíte nepodárky. Jeden pokus sa nevydaril a už sa chce zdať. Čo je zle, to vyhodíme a zostrojíme nový bicykel, no? Ale berím len prvotriedny materiál. Už tu mal byť. Včera vravel, že určite príde. Len či nemá domáce väzenie za tie 2 gule. Na tvojom mieste by som bola ticho. Zavoláme ho. Nebýva tak ďaleko, aby nás nepočul. Martin! Martin! Martin!
Kúkáte, čo? Či je to? Od včera je môj, páni. Ani som si nemusel opraviť tie 2 gule z biológie. I keď to bola otcová podmienka. Otec je praktik a veľmi dobre vie, že investícia nesmie ležať, ale obiehať. Dá mi pár za uch a potom tohto koňa. Krásny koník. Len si ho pohľaď, nekope. Teraz začnem trénovať a ešte tohto roku sa o mne dočítate v novinách. A na tie vaše hračičky mi už neostane čas. Možno niekedy. Kvôli kondičke. Tvári sa, ako keby si kúpil celý svet. Je šibnutý. Martin, požičaš mi ho niekedy? Prosím ťa, tebe? Jasné. Zvezieš ma? Kľudne, keď mi ho budeš čistiť. Miško! Poď sem. A kde si dal ten náš bicykel? Od včerajšieho večera je tá stará kára na odpadkovom koši. Ak ju už niekto neukradol. A či bola len tvoja? Bez Martina to nedáme dokopy. Nemám rád, keď niekto hovorí takéto reči. Nie som oveľa hlúpejší ako Martin. To by si mal vedieť. Zajdeme za našim detkom. Ten si s tým najlepšie poradí. Najprv to skúsme sami. Keby ste ma nechali, raz by som mu ho umyl a on by mi ho požičal. Nebudeš mu predsa robiť otroka. Nechaj ma dohovoriť. Požičal by mi ho a možno mu nefungujú brzdy. Pofrčím na ňom, spadnem a zašpiním si nohavice. Táráš a doma dostaneš výprask. Mamo, prihraj! Mám nápad. Hokej na bicykli. Poďme inde, nehráme. Však vy ešte prídete. Poď, nechaj ho tak. Martin, počkaj! Fakt by som ti ho umýval. Dosť. Ďalší. Ja! Toto neberiem. Poď, Tomáš. Osem, 9, 10. Práve som 20, alebo nič. Ja chcem! Tak, dobre. Ale len minútu. Dosť. Dojte si vezmi naspäť. A pre niečo končím. Teraz ja, Martin! A ja!
že bude za nami doliezať. Aj tak som vás videl. No a čo? Nič, že by som vám ho možno požičal. Za 20 guliek? Veď nevieš ani jazdiť. Len sa vyťahuje. Môže zavodiť akurát tak padaní na hubu. Ale v teréne sa aj s týmto bicyklom vedľa. To sa ešte ukáže. Najprv si sa vyťahovala, teraz sa bojíš. Ja? Hej, prasnie to podo mnou a natlačiem sa. Ja ti to predvediem. Keď to neprasne podo mnou, tak pod takým papierkom, ako si ty tiež nie. Tak rýchlo! Preto si to musím nasmerovať. Au! Do poroma. Môže ho dať do šrotu. Martin, je ti niečo? Ale čo by? To ja. Poď, pomôžem ti. Je celý. Však ho nikto nenútil. Otec ma doma prizabije. Detko, pozri. No, to vyzerá zle, dievčatko. Opravím hocičo. Raz som napravil aj zlomenú nohu, ale... No, toto. Detko, to je smrteľne vážna vec. To je teda naozaj vážne. Ale táto havárka musí ísť k špecialistovi. Veď na to nemám ani len poriadne náradie, aby som to... Ale to musel byť sakramenský majster, keď takto zmastil takýto krásny bicykel. A teraz sa ten majster bojí ukázať. A pošle sem najmenšie dievčatko. To je športové. No tak vylezte. Možno by som si na to aj trúfol. Aj nejaké náradie by som našiel. Ale musel by si trúfnuť aj ten majster. Prehnal som to, detko. Ja tiež. A ja. A ja. A Miško tam nebol. Pravda. Tak čo?
No, kulifaj. Tak to musím opraviť. Tak vidíš. To bol faul. Surobos, prestaňte hrať. Čo káraš? Tu bol naozaj bodiček. Offside, offside, Vlado bol v offside. To neplatí, predtým bol offside. Daj ho sem. Tak prečo je ten bicykel na niečo dobrý? Inak by som musel ísť za loptou sám.